Ahojte, vítam vás pri novom videu a toto video je opäť v spolupráci s vašim obľúbeným, aj v môjim obľúbeným Remix Shop. Remix Shop je online second hand, kde proste nakúpite, aj keď normálne nenakupujete na second handoch, pretože ja teda nie som úplne typ na second handy, ale na Remixe nakupujem aj mimo toho, že by sme mali spoluprácu. Takže naozaj sa tam dajú nájsť brutálne kúsky, tak ako uvidíte aj teraz v tomto hole, pretože objednala som si pár kúskov. Toto video bude mať dve časti. Prvá časť budú 4 kúsky a bude to haul z Remixu. Sú to skoro všetko také značkovejšie kúsky, ktoré boli úplne nové a sú za také ceny, že normálne som ešte neverila. Dobre, tu som vám ešte chcela ukázať, ako ten Remix asi vyzerá, čiže na tejto základnej stránke nájdete aj aktuálne akcie, ktoré prebiehajú, čiže môžete mať fakt, že úplne najvýhodnejšie niektoré kúsky. No a potom tu hore si môžete oddeliť, či chcete pozerať všetko, alebo vyslovene second hand, alebo vyslovene len outlet. Si vyslačíte povedzme outlet, tak si to tam viete aj veľmi pekne všetko vyfiltrovať, čiže budú sa vám zobrazovať len tie značky, ktoré chcete. Napríklad tu vidím nádherné Cacharel za 74 €. No a druhá časť videa bude triedenie šatníku. A prečo práve triedenie je, že na Remix Shop máte možnosť nielen zakúpiť si tie veci, ale tam aj predať svoje, aby ste si uvoľnili miesto na nejaké nové pekné kúsky, ktoré vy nosíte. A predať Remixu môžete úplne jednoducho, stačí, ak pôjdete na ich stránku, konkrétne teda na kolónku predaj Remixu, ja vám to všetko nalinkujem dole do popisu, a tam si objednáte taký špeciálny sáčok, ktorý vám oni pošlú, do toho dáte veci, ktorých sa chcete zbaviť a predať, pošlete im to a oni vám to predajú a nemáte s tým žiadne starosti. No ale teraz poďme sa teda pozrieť, že čo som si tam vybrala, a ja začnem vlastne kúskom, ktorý mám na sebe, a to sú tieto šaty značky Zara. No a začnem práve Zarou, pretože ja už mám odtiaľ toľko Zara kúskov, keďže tam, pokiaľ ste milovničky Zary, tak si prídete na svoje, je tam nespočetne veľa stránok práve so Zara vecami, a mne sa tam napríklad už stalo to, že som si niečo nestihla kúpiť normálne v Zare a tam som to našla. Pokiaľ niečo takéto máte, tak sa tam určite choďte pozrieť. No a tieto šaty boli síce bez vysačky, ale boli úplne nové a stáli 22 €. No a ďalší kúsok, ktorému sa maximálne teším, je tento krásny, obyčajný biely sveter značky Morgan. No a tento má ešte normálne aj originál vysačky. S každou vecou vám príde aj teda takáto Remix vysačka a príde to pekne v sáčku, že nič sa tomu nestane. Pokiaľ tu vidíte taký malý fliaček, tak už som ja urobila, keďže som ho mala podobne na sebe. Je to krásny, kvalitný sveter, ja veľmi mám rada značku Morgan, tu má také veľmi pekné detaily na rukáve. No a pokiaľ poznáte značku Morgan, tak je to taká stredná cenová kategória. Mám pocit, že tak pôvodne mohol stať okolo 70-80 € tento svetrik a na Remixe som ho kúpila za 30 €. A veľmi sa z neho teším, pretože toto je kúsok, ktorý vynosím. Ďalej je tu brutálne značkový kúsok. Ak ma sledujete trošku dlhšie, tak v poslednom období som začala dosť spomínať značku Sandro. A Sandro je už taká trochu drahšia značka. A objednala som si odtiaľ takéto čierne šaty, ktoré sú extrémne kvalitné. To je fakt veľmi kvalitná značka. Je to Sandro Paris, čiže francúzska. Pôvodne tieto šaty stáli 350 €. Bohužiaľ, už tam teda nie je výsačka, ale počkajte, pozriem stav, že či to bolo nosené, alebo nie. Je tam, že bez známok použitia, čiže šaty boli nosené, ale naozaj to absolútne na tom nie je vidno. No a ja som za ne zaplatila, prosím pekne, 31 €. 350 € šaty som mala za 31 € a sú ako nové. No a posledný kúsok je stále z aktuálnej kolekcie a ten som vám už dávala aj na Instagram. Napísala som vám, že som ho kúpila za 28 €. A sú to teda tieto šaty. A dokonca dve z vás mi napísali, že či som sa náhodou nepomýlila, že 28 €, pretože ste mi poslali fotku ešte z normálneho e-shopu, kde ich predávajú. A tam stoja aktuálne 199 €, čiže 200 €. A ja som ich kúpila za 28 €, túto nádheru, je to značka Fajna. A tu je napísaný stav nový produkt bez štítku. Čiže neboli nosené, ale už tam nebola výsačka. Takže dnes to boli len 4 kúsky, každopádne dajte mi vedieť, ktorý sa vám najviac páčil. No a posledná info k Remixu je, že oni tam každý deň pridávajú stovky produktov, či už nové, či už nosené, či drahšie, či lacnejšie. Nájdete tam dokonca aj také
veľmi drahé značky, niekedy sa tam aj nejaké Gucci veci objavia, alebo iné takéto luxusné značky ako Dolce Gabbana. A okrem oblečenia tam nájdete aj kabelky, topánky, doplnky, naozaj všetko. Takže určite sa tam pozrite a ako je dosť možné, že sa to stane vašou závislosťou a miniete tam veľa peňazí, ale... Takže vopred sa ospravedlňujem za tieto vaše spendingy, ktoré tam urobíte. No a tieto veci si nedokážem zaradiť do skrine práve preto, že je totálne preplnená, takže poďme stade niečo vypratať, nech sa mi to tam zmestí. Takže toto je moja skriňa, ale nie je to jediná skriňa, ktorú mám. Takže ukážem vám teraz, čo sa nachádza tu. Čiže tu mám hore sukne, ktoré vôbec nenosím, pretože ja nie som sukňový typ, ale tak niektoré si nechávam, ale každopádne tie pôjdu niektoré preč. Tu sú saká a hlavne tu sú saká. Tieto saká som triedila veľmi nedávno, takže možno jedno, dve sa vzdám, ale ja milujem saká, takže tuto veľmi pretriedené nebude. Ale prechádzame sem. No a práve toto je miesto, ktoré potrebuje pretriediť najviac. Počet svetrov, ktoré vlastním a počet svetrov, ktoré nosím. Ja nosím asi tieto svetre a tieto svetre. Fakt, že asi potiaľ toto nosím a toto už... Nenosím iba tento. Tento jeden nosím. Potom tu sú nejaké svetre, tie nenosím absolútne. No a ďalší problém je počet nohavíc, ktoré vlastním. A tie som triedila asi pred 3/4 rokom. To sú všetko nohavice a ešte tu hore sú nohavice. Niektoré sú ešte aj tu, ktoré sú ku kostýmom. A ešte aj niekde inde sa nájdú nohavice. Ale každopádne ja nosím asi možno 10 tých nohavíc a ostatné nie. Takže aj tu toho bude musieť ísť preč veľa. No a potom na tejto strane sa nachádzajú dlhé šaty. Veľmi veľa z tých šiat som nemala na sebe strašne dlho, ale to sú všetko naozaj krásne kúsky, tak ja som si škaredé veci ani nekupovala, ani nechávala, čiže všetky sa mi páčia, ale budem musieť s tým urobiť radikálny poriadok, lebo počkajte, ja vám ukážem jednu špecialitku. No, ani vám to asi neukážem, ale jednoducho na niektorých tých vešiakoch je aj napríklad doslova 5 šiat naraz. No a teraz poďme na túto skriňu. A tu sa toho nachádza naozaj veľa. Tu dolu sú všetko krátke šaty. A tu keď sa zatnem, tak budem toho vedieť vytriediť veľmi veľa. Sú tam naozaj kúsky, ktoré v živote nedám na seba. No a tu potom hore sú rôzne blúzky a potom mám ešte zavesené aj značkové trička, keďže tie nechcem, aby sa mi krčili. A tu sú možno ešte pár nejakých šiat, ktoré sa mi tu hore už nezmestili, teda tu dole. No a oproti sa nachádzajú topánky. Toto je to šokantné, ale naozaj nemám, toto nie sú jediné moje topánky, teda hej, mám ich ešte o dosť viac. No a tu na tejto druhej strane sa nachádzajú spodné prádlo a tu sú veci, ktoré, či už oblečenie alebo topánky, ktoré už nedokážem zaradiť, lebo to mám plné. No a posledný kúsok tohoto šatníku v tejto izbe je toto. Tam sú trička, tu mám veci na cvičenie, tu je... domáce oblečenie a toto sú všetko trička a tam sú vyslovene dovolenkové plážové veci. No a teraz poďme do ďalšej izby. Takže sme teraz v mojom štúdiu a je dosť možné, že veľa z vás zostane v šoku potom, keď vám ukážem, ako to tu vyzerá, ale ja sa budem sťahovať o nejaké 2 mesiace, dúfam najviac 3 mesiace, takže už sa mi to tu naozaj nechce riešiť, takže it is what it is. Takže tu ja natáčam a vy teda vidíte nejak takto, hej, keď natáčam, tak s tou pracujem, ale keď sa otočíme, áno, takto to vyzerá. Takže tu je ešte skriňa, kde mám kabáty, takže tam by som to ešte tiež asi vedela nejak pretriediť. No a potom na druhej strane, tu sa nachádzajú ešte nejaké topánky a tu je oblečenie. Tu mám všetko také svetríky, bundičky a zároveň aj nejaké doplnky ako slnečné okuliare. Áno, mám ich dosť veľa, šperky a teda. A tu dolu sú kabelky. No a potom... Na tejto strane sa nachádzajú topánky. Takže toto všetko sú topánky. Aby toho nebolo málo, tak aj tu sú topánky. A v každom jednom priečinku... Sú topánky, takže aj toto brutálne pretriedím, ale fakt, že brutálne. Dosť bolo ukazovania, ja idem na to. Ó, toto som úplne zabudla, že tu mám Gant sweater, ale tento tiež nevynosím, takže ešte je takýto značkový nový Gant.
budem predávať. Inak toto by ste si možno aj nemysleli, že taký drahý sveter, ale toto je značkový sveter, ktorý stal 750 eur. Takže toto je taký môj najdrahší kúsok, najdrahší sveter. Ja som kedysi mala fakt rada takéto bundičky, ale absolútne to nenosím už niekoľko rokov. Ja som to nosila na strednej škole, keď som mala asi 16 a odtedy si vždy myslím, že vlastne to je môj obľúbený kúsok oblečenia, ale vôbec, takže nenosím, nepredávam. Toto mám v skrini už asi 5 rokov, vždy si myslím, že to na nejakú dovolenku zoberiem, ale ešte sa tak nestalo. A to som už bola na veľa dovolenkách, takže ide to preč. No až tak veľa tu neobudlo. Ale ja už fakt nemám čo dať preč. Poďme ďalej. No to bola taká rozcvička a toto bude náročné. Ježiši, ja som na tieto šaty úplne zabudla. Paráda. No, čo to tu máme? Ježiši, toto musím ešte aj promovať, na to som tiež zabudla. Toto je strašne pekný sveter, ale musí ísť preč. Teplaková súprava, preč. O, takýto brutálny sveter som si teraz kúpila v Dubaji. Ten musím začať nosiť. Dobre, tento sveter si nechávam, tento, ježiš, tak tento vyhadzujem. Toto tiež posuniem, to dnes nosím. No paráda, toto som hľadala. Dobre, toto mám asi také moje, že najobľúbenejšie, najnosnejšie svetre. Keď začnete triediť a zistíte, že vy nič nechcete dať preč. Toto je krásny Guess sveter, ale nejak ho nenosím. Ale mal som ho raz, fakt je krásny, nový, ten sa dobre predá. Toto si ešte nechám, ja si takéto kúsky niekedy nechávam, že na video alebo na fotku. A potom, keď už sa v tom odfotím alebo natočím, tak to potom posuniem. Toto je krásny sveter, ten musím začať nosiť. Toto absolútne neviem, čo mi napadlo si kúpiť, keď ja takéto neonové farby vôbec nenosím a nejdu mi. Ja viem, že pre niekoho to bude vyzerať, že som nič nevytriedila, ale ja som to tu predtým mala tak, že to všetko bolo takto stlačené. Takže toto je dosť úspech. Aj tu nabralo trošku kontúry. Tu som si dala teplakové súpravy, niektoré teda. A už takúto kopu som vyradila. Nohavice riešiť nejdem, pretože to by bolo asi na 100 rokov. Ale môžem sa pozrieť ešte na tieto svetre. Ja normálne nechápem, prečo sú tu tieto šaty. No ale teraz potrebujem pretriediť hlavne toto. Ja som celé toto triedenie začala hlavne kvôli týmto dlhým šatám, takže poďme na to. No vyzerá to, že tuto bude poriadne pretriedené, pretože som len začala a hneď som sa vytiahla niekoľko fakt nádherných šiat, ale v týchto napríklad mám už fotku, takže to posúvam. Takéto krásne, počkajte, ja sa tu tak viac stačím. Takéto, tieto sú a la Dior, úplne prenádherné, ale ja proste viem, že si ich nedám. No a potom, tieto mi je fakt ľúto, že som nikdy nemala, pretože som si objednala zlé číslo a vždy som si myslela, že nejak sa niečo stane a budem si ich môcť dať, ale sú mi veľké proste, takže bohužiaľ. Tieto čierne sú úžasné, ale že s výsačkou 50 eur stáli, tak som zvedala, za koľko ich predám. Takéto fakt pekné, také orientálne, dubajské. Mne bohužiaľ takáto krásna farba nejde, mne je to skôr také zemité. Alebo pastelové. Tieto sa mi veľmi páčili, keď som ich mala. Mala som ich raz, mala som ich na finále farmy a už si ich nikdy nedám, ale tieto ani nedám pre žalúdok, také spomienkové. Toto už nedám na seba, ani toto, ale tieto boli veľmi pekné, tieto som rada nosila. Na tieto som zabudla. Tieto mám fakt rada. Také čínske. No úprimne, tieto sú krásne, ale ja naozaj neviem, kedy a kam by som si ich obliekla, hlavne takúto sukničku. Takže sú úplne nové, ale posúvam. Tieto určite neposúvam, pretože boli pomerne drahé, ale mala som minulý rok, alebo predminulý rok, takú kvetinovú maniu. Takže mám tu takéto šaty. A tieto dvoje stali, myslím, že okolo až 300 eur. A tieto sa je nejakých 120 a úprimne neviem, či si ich dám, lebo fakt mi nemám pocit, že pristanú. Tieto áno,
Ale napríklad toto mám pocit, že mi až tak nepristane, ale nechcem dať preč také drahé šaty. Tak týchto mi bude maximálne ľúto. Toto sú Marciano šaty, ktoré som vonku nemala ani raz. Mala som ich len doma, keď som sa natáčala. Sú to prenádherné šaty, ktoré elegantné, aj čaputové by mohla nosiť. Ale sú mi veľké, proste. Ja neviem, tieto také drahšie značky, oni majú niekedy tak posunuté číslovanie, že vždy si objednám veľké. Takže ich dávam preč. Posledné leto boli extra trendy, takéto sety. Kimona v rôznych takýchto farebných vzoroch. Myslím, že je čas to posunúť niekomu, kto to možno nestihol minulé leto. Mne to trvalo úplnú chvíľku a mám tu totálnu kopu, takže úprimne ja teraz ani nejdem pokračovať, pretože myslím si, že toto stačí, keď do Remixu pošlem. Budú ma čo predávať, naozaj. Takže ja by som to možno teraz aj ukončila, minimálne na video, lebo ako toto je neúnosné, ešte fakt ja mám veľa vecí v krabiciach. Takže toto idem zabaliť, pošlem to do Remixu. A keď budete mať šťastie, tak možno tam vychytáte aj moje kúsky. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Všetko, čo potrebujete, máte nalinkované dole v popise. No a ja vám prajem príjemné nakupovanie a možno som vás inšpirovala aj na to, aby ste si pretriedili šatník a aj na tom zarobili, povedzme, na nové kúsky. Takže ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.